Kto z vás by nepoznal dynamo? Elektrický generátor, najčastejšie používaný na bicykli pre pohon osvetlenia. Mechanické rotácie kolesa sa vďaka zázrakom fyziky premieňajú do elektrickej sily. Vývojári sa s myšlienkou trošku pohrali a na princípe magnetickej indukcie prinášajú bezpečnostné a zároveň zábavné osvetlenie bicykla, ktoré tiež funguje bez batérií. No použili pritom už nové a moderné LED diódy. LED svetla Arara po pripevnení k špicom na kolesách bicykla vytvoria zaujímavý kruhový efekt, zatiaľ čo je cyklista lepšie vidieť počas jazdy v noci. Navyše k napájaniu nepotrebujú žiadnu batériu. Každé svetlo Arara obsahuje LED diódu a kondenzátor, ktorý opakovane prechádza súborom neodímových magnetov namontovaných na kolese bicykla. Pokiaľ sa koleso otáča, kondenzátor si zachová elektrický náboj prostredníctvom magnetickej indukcie. Aj keď bicykel zastaví, LED dióda svieti ešte niekoľko minút. Svetlá sa montujú po dvojici na každé koleso bicykla. Model zariadenia Derive VQ prináša technológiu obmedzovačov v automobile aj medzi bežných ľudí. Stačí ho zasunúť do OBD2 slotu v aute a používateľ si už iba pohodlne nastaví obmedzenia v sprievodnej mobilnej aplikácii. Patria sem obmedzenia rýchlosti, kontrola zapnutia bezpečnostného pásu či dokonca blokovanie telefónnych hovorov, komunikačných aplikácií a sociálnych sietí počas šoférovania. Vďaka funkcii Dynamic Speed Governor sa dá nastaviť aj obmedzovanie rýchlosti podľa GPS. Keď zariadenie zistí, že vozidlo vchádza do obce či mesta, automaticky spomalí na predpísanú rýchlosť. Vývojári zo spoločnosti KinoMo predstavili pod názvom Hypervision zaujímavú technológiu trojrozmernej svetelnej reklamy. Tá dokáže vyčarovať holografický 3D efekt prostredníctvom krútiacej sa štvorramennej konštrukcie v štýle mlynu, na ktorej ramenách sú umiestnené LED diódy. Používateľ cez aplikáciu len vyberie 3D model výrobku alebo reklamy a po rýchlom roztočení týchto ramien sa v priestore vytvorí ilúzia trojrozmerného hologramu. Jeho priemer môže byť až 56 cm. Nad predajným miestom sa tak môže otáčať logo, no dokonca aj hovoriaca tvár. Poradie 3D animácií sa dá ľahko nastaviť v aplikácii. Bežecký pás Peloton Tread je navrhnutý ako motivačný nástroj pre bežca. Vďaka 32-palcovej obrazovke sa môže napojiť na inú skupinu bežcov odkiaľkoľvek na svete a cvičiaci si tak s nimi môže porovnávať výsledky. Na monitore sa dajú zobraziť výkony, videá, no aj frekvencie tepu srdca všetkých, ktorí bežia v skupine. Kto však má radšej samotu, môže si pustiť vopred nahrané tréningy od profesionálnych trénerov. Samotný pohyblivý pás je poskladaný zo špeciálnych gumených segmentov pre lepšie odpruženie a tichší chod. Čínsky výrobca DJI sa pochválil novým dronom Mavic Air, ktorý prebral kompaktný dizajn a schopnosť nakrúcania 4K videí od svojho predchodcu Mavic Pro. V zloženom stave má Mavic Air pôdorysné rozmery porovnateľné s väčším smartfónom. Kamera je namontovaná na trojosovom mechanickom závese, ktorý je vybavený tlmičmi pre minimalizovanie vibrácií a otrasov. Nový systém Flight Autonomy 2.0 spracováva údaje zhromaždené zo 7 palubných kamier a infračervených snímačov. Z nich vytvára 3D mapy prostredia okolo dronu, čo ho upozorní na prekážky až do vzdialenosti 20 metrov. Domáci robot s názvom Kicker pripomína svojim vajcovitým telom robotov zo sci-fi filmov. Majitelia mu môžu zadať príkazy hlasom a robot sa ich pokúsi v rôznych smeroch zabaviť. V tom sa samozrejme skrýva hlavne premietnutie filmu či spustenie hudby. Pre filmy je Kicker vybavený projektorom, ktorý dokáže rozsvietiť uhlopriečku až do veľkosti 3,8 metra na stenu či strop. O zvuk sa postará zabudovaný 4.1 audiosystém so subwooferom. Okrem toho vie však robot sledovať hodnoty hluku, vlhkosti, teploty či svetla v domácnosti a vďaka 360-stupňovej kamere poslúži ako strážnik ovládaný používateľom na diaľku cez mobilnú aplikáciu. Spoločnosť Mercedes-Benz predstavila koncept komunikačného rozhrania s názvom MBUX pre automobily triedy A. Systém obsahuje umelú inteligenciu, ktorá sa postupne časom zladí s konkrétnym používateľom a dokáže odpovedať aj na kontextové otázky.
Informačné rozhranie tvoria dva prehľadné širokouhlé dotykové displeje. Ovládanie vyriešil výrobca pridaním dvoch dotykových plôšok na volant pre pravú a ľavú ruku, aby vodiča neohrozilo nastavovanie parametrov počas jazdy. Pripojenie k systému MBUX bude možné aj cez porty USB 2.0 alebo USB-C, či bezdrôtovo cez technológie Bluetooth a NFC.